Vlajka Európskej únie už neleží na dne studne. Predčasom sme informovali, že do studne na námestí v Žiline ju odhodil opitý mladý muž z Liptovského Mikuláša. Magistrát mesta rozhodol, že tam zostať nemôže a tak ju vytiahli spolu s ďalšími prekvapeniami. Do roboty sa teda pustili dobrovoľní hasiči. Najprv museli odmontovať ťažkú kovovú mrežu, ktorej na hmotnosti ešte pridali stovky zámkov zaľúbencov. Nakoľko je to hĺbka, tak musia mať lezeckú výstroj chlapci. Zároveň vnútri je aj nedýchateľný vzduch, takže respirátory. Mladík, ktorý do studne odhodil symbol Európskej únie, už dostal pokutu 33 eur za znečistenie verejnoprospešného zariadenia. Mesto mu však zaráta aj časť zásahu, keď hasiči vyťahovali von samotnú vlajku. Doprava, takisto aj náklady na prácu preplatí tento páchateľ, ktorý spáchal tento priestupok. Pochopiteľne, keď už otvorili studňu, vybrali aj hromadu smetí, ktoré na dno nahádzali ľudia. Napríklad fľaše, ktoré sa rozbili na ostré črepy, keď dopadli z výšky. Mali by tie koše využívať hlavne na odhadzovanie odpadkov do košov a nepatrí to do studne. Najväčší predmet, ktorý tu našli, je lyža s viazaním. Objavili tiež platný občiansky preukaz, ktorý odovzdajú na polícii. A detské veci, čo možno deťom vypadli, cumlíky, topanočky, detské fľaše. Mestská polícia bude v tomto prípade obozretnejšia, to znamená, že ak prichytí ľudí, ktorí hádžu odpad do studne, tak bude postupovať rovnakým spôsobom. Čiže tak ako mladík z Liptova zaplatia pokutu a náklady na čistenie. Studňa je teda teraz vyčistená, kto vie, ako dlho vydrží takto prázdna. V studni, v ktorej bola vlajka Európskej únie, objavili dobrovoľní hasiči pár eur, ale aj mince okolitých štátov. Čo tam nazbierali, tak chlapci asi použijú na nejaké občerstvenie, čo si pôjdu kúpiť. Hovorilo sa, že kto hodí peniažtek do vody, že sa tam o rok vráti. Ale tie smeti tam určite nepatria. Zo Žiliny Iveta Marešová, televízia JOJ.